Vychádzam zo skladu Boann Distillery. Prechádzame tu, čo sa v tejto destilérke vyrába a v nejakých budúcich časoch sa prejaví. Tu sú nejaké privátne plnenia pre Ronald Thompson, podstýl 63% sila plnenia a bourbonový súd. Potom tu sú rôzne špeciály. Tuto dole môžeme vidieť trebárs podstýl v ex Chardonnay. Vedľa toho je Sauterne, takže plány sú. Teším sa, že Whistler teda nezaháľa a vyrába zaujímavé veci.